spievame. No, práve prebieha zborový workshop. Je to workshop pre učiteľov hudobnej výchovy, či už základných škôl, alebo základných umeleckých škôl. Vedie ho lektorka Eva Zacharová z Prešova. No, to je to výborná dirigentka, ktorá vie poradiť aj terajším dirigentom, aj novým dirigentom, ako sa má pracovať s detským zborom na začiatku, ako pokračovať ďalej. A presne to nám aj dneska ukázalo, že celá tá výučba tých detí je nielen učenlivá, ale aj srandovná, a to bol veľký prínos. Naučiť. Ja som mala aj také deti, ktoré prišli ako hluché polená a stali sa z nich nie supermani, ale keď ty spievaš dobre a ja som pri tebe slabá, natnem ucho a už spievam ja dobre.